Priatelia, vitajte pri ďalšom krátkom videu o tajomnom UAP fenoméne a videí z celého sveta, ktoré som pre vás pripravil. No a začneme pekne v Mexiku, toť nedávno 10. marca, kde sa podaril robotníkom pri oprave cesty alebo diaľnice takýto unikátny záber, ktorý sa len tak nevidí, vo veľmi dobrej kvalite. Takže si ho vychutnajte spolu s nimi aj so mnou aj vy. No a samozrejme toto nie je žiadny stúpajúci mesiac alebo niečo podobné, pretože by to celé prebiehalo veľmi rýchlo. Klasická veľká svietiaca guľa na oblohe, aj keď bez nejakých špeciálnych manévrov. Ďalej sa presunieme do New Yorku v Spojených štátoch, kde 8. marca 2026 sa podarilo zachytiť tento záber, opäť akoby klasické trianglovité UAP, kde nikdy neviete, či sa jedná o jeden objekt alebo viacero objektov v trojuholníkovej formácii. No a potom tu už máme naozaj klasiku, a to Jemen, 30. október 2024, kedy sa armáda pokúsila zostreliť UAP objekt raketou Hellfire, no a dopadlo to neslávne. Tu vidíte spomalené zábery letiacej rakety tesne predtým, ako sa snažila tento objekt zostreliť. A aj keď sa časti tohto objektu podarilo oddeliť, on si v pohode letí ďalej bez toho, že by nejakým významným spôsobom menil smer alebo rýchlosť, a dokonca tieto, nazvime to úlomky, leteli ďalej spolu s ním, takže nepadli k zemi, ani nejakým spôsobom sa neoddelili od objektu, čiže ani rakety, konvenčné rakety nemajú žiadny veľký dopad na ochranu týchto objektov, nech už sa skladá z čohokoľvek. Dávam do pozornosti, že túto sobotu uvidíte na mojom kanáli opäť také dlhšie video a bude to incident Aquadilla, transmediálne schopnosti UAP, incident, ktorý sa odohral v roku 2013 a bol zdokumentovaný skoro 4-minútovým videom, takže stojí za to si toto videjko pozrieť. Uvidíte ho na mojom YouTube kanáli. Na Facebooku bude len upútavka, takže nezabudnite v sobotu YouTube kanál Odhalené UAP UFO prípady. No a ja sa teším pri ďalších takýchto zaujímavých videách.